Noc bojov bude mať už tretie pokračovanie. O dva týždne nás čakajú výborné súboje, imponujúce exhibície, ale aj nejaká tá vendeta v krásnom prostredí Oravského hradu. Noc bojov nám už spie do trilógie, ktorá by z hľadiska filmového recenzenta vyznela asi najviac tajúplne. O dva týždne sa budú prostredníctvom 13 súbojov v rôznych bojových umeniach otriasať nedobytné múry Oravského hradu. To znamená, že Oravský hrad mieni byť aj po tejto akcii nedobytný? Ako sa to vezme? Možno, že ho dobijú nejakí fanatici z Európy. V podstate bude tu tá špička slovenských športovcov v rôznych bojových umeniach a budú superiť so športovcami z celej Európy, takže ja si myslím, že títo Slováci ten hrad ubrania a myslím si, že týchto fighterov z celej Európy pošľú domov rozbitých tak, ako treba. Prostredie Oravského hradu bude podľa hlavného usporiadateľa Petra Kasana dotvárať atmosféru dobových súbojov. Vždycky, keď chodím okolo tohto hradu, tak odjakživa ma fascinovala a v podstate som nad tým premýšľal, no a napadla ma taká vec, že dobre by bolo spojiť vlastne, vždycky na hrade boli nejaké dobové bitky a toto tu a s tým, že ja organizujem túto akciu ako noc bojov, tak ma napadlo nejako to nakombinovať. V podstate bol som na debate s pani riaditeľkou hradu a ona bola nadšená tejto myšlienke, takže tam sa dali hlavy pomaličky dokopy a začalo sa pracovať na pokračovanie noci bojov. Bojovníci zo 7 krajín Európy sa skonfrontujú v zápasoch MMA, thaiboxe, Muay Thai v štandardnom boxe. Chýbať nebude armwrestlingová vendeta medzi majstrom sveta Ľubomírom Jagnešákom a najlepším Poliakom Mariuszom Grochowskim. Tak Mariusz Grochowski je momentálne v súčasnosti najlepší poľský pretekár. Ja som tento zápas chcel absolvovať hlavne kvôli tomu, že Mariusz porazil Jana Germanusa. Staráš, celý čas som v fáze tréningu. Forma ide dopředu a efekt, jaký bude, ukáže se za 2 týdny. V tradičnej kulturistickej exhibícii, ktorá na noci bojov nemôže chýbať, sa predstaví majster Slovenska do 85 kg Martin Krakovský. Predsa len na Orave býva už v tomto období celkom taká pohodovejšia zima, aj keď už to nie sú také ukrutné mrazy, čo ako minus 30, ako si pamätáme z predchádzajúceho obdobia. Domnievam sa, že tie bicepsy budú adekvátne rozpumpované? No, pokúsim sa to rozpumpovať, aby diváci, čo sem prídu pozrieť, aby boli spokojní s mojou exibíciou. Dúfam, že forma bude pripravená na 95%, na to, že ešte budem mať 2 týždne do súťaže. Uvidíme. Hádam sa, im to bude páčiť. Ja si myslím, že áno. Slovenská reprezentantka v body fitness Adela Ondrejovičová sa síce na noci bojov nepredstaví, za to ako správny fanúšik nebude chýbať. Tak určite je to nezvyčajné, ale verím, že to bude dobrý zážitok pre divákov a pre všetkých športovcov. Pre teba nie? Určite áno. Čo sa najviac tešíš? Asi na vystúpenie Maťa Krakovského. Janka Milová zaujme nielen úzku časť publika v rámci exhibície fitness bikini, takisto aj ona je plná očakávaní. Nikdy som sa s tým nestretla, myslím si, že to je veľmi dobrý nápad a bude to veľmi zaujímavé. Teším sa na to veľmi. A čo konkrétne? Predsa len sú tam zápasy MMA, K1, kulturistika. Úplne na všetko. Úplne to bude podľa mňa živé, všetko svieže, pekné. Páčia sa vám chlapi fitnessáci alebo skôr kulturisti? Kulturisti. Presne 6. oktobra zavítajte na túto ojedinelú show na Oravský hrad. Začiatok je naplánovaný na 18. hodinu. Nadýchajte sa atmosféry moderného športu v kombinácii s dávnou históriou. Z Oravského podzámku pre televíziu Oravia Tomáš Brna.